Pozdravujem, moje meno je Milan, OM3 Tomáš, Peter a Norbert a v krátkosti by som chcel takú inštruktáž pre tých, ktorí si nevedia nainštalovať ovládače, poprípade skontrolovať si ich funkciu u týchto modemov pre digitálnu prevádzku, ktoré doma vyrábam a niektorým aj ponúkam, kto má záujem. Čiže v prvom rade si musíme zvoliť nejaký program, napríklad Mix 2V verziu 2.19, ktorá je voľne stiahnutelná na internete a dostupná, dokonca už je aj na ňu crack, ktorý sa dá použiť, čiže nebude to ako demo verzia. Ale poďme pekne od začiatku. Ak máme tento modem, s modemom je dodávané aj CD, na ktorom sú drivere, čiže ovládače pre USB port, ktorý budeme potrebovať pre konfiguráciu v tomto Mix programe a musíme si to tam ponastavovať. Čiže z priloženého CD, ktoré väčšinou dodávam, stiahneme si alebo si spravíme v počítači novú zložku nejakej, čo ja viem, podľa názvu, napríklad Digi modem alebo DM, a tam si stiahneme všetky ovládače, ktoré sú na CD, čiže ich skopírujeme a stiahneme tam do tejto novej zložky a potom ich použijeme. Čiže to by bol taký prvý krok. Ináč je aj k tomu dodávaný návod v papierovej forme a myslím, že aj na CD s odkazmi, teda s linkami na jednotlivé stiahnutie týchto ovládačov a ostatného. Máme modem, máme pustený počítač v základnom systéme, čiže len je plocha. Do modemu zasunieme v prvom rade, nič nezapíname, len pripojíme z laptopu alebo z počítača USB káblik do konektora USB na modeme. Sa to zle robí, lebo mám aj telefón, ktorým to točím, čiže tá kvalita bude daná týmto fotoaparátom. Čiže toto máme pripojené na USB port a skontrolujeme si, či je aktivovaný nejaký ten virtuálny port. V počítači klikneme na pravou myškou na počítač, sa nám otvorí ruletka, prejdeme do vlastností, klikneme, sa nám otvorí systémové okno Windowsa, prejdeme na správcu zariadení, klikneme ľavou myškou 2 razy, alebo ako to má kto ponastavované, tu sa nám už osnaví ruletka a klikneme ľavou myškou na COM, porty COM a LPT, kde by sa mal ten virtuálny port objaviť. Tuto sú porty, ktoré sú v počítači v základnej doske. Keď to tu nemáme, tak pokúsime sa ešte raz vytiahnuť USB káblik a znova pripojiť. Áno, je tu na zadnej strane na modeme je vypínač, ktorým zapneme modem a keď je tam ten port aktivovaný, tak už vidíme, že tu je USB serial port COM15. Keď si vyťahneme
káblik z komportu, tak on sa stratí, čiže tam nie je. Keď sa znova pripojíme káblik, čiže USB port, zapneme, tak aj tie ledky PTT a CV začnú blikať, čiže je to aktivované a tam na tých portoch sa nám objaví ten USB seriál port v zátvorke COM napríklad 15. No to si zatvoríme a vieme, že máme aktivovaný